Dneska si spolu urobíme tiramisu. Do hnetacej nádoby dáme 4 žltky. Ja som sa kvôli veľkosti vajec rozhodol pridať ešte aj 5. 4 lyžice kryštálového cukru a necháme robota vyšľahať do takej konzistencie, aby sa to trošku ťahalo. Ďalej si dáme vyšľahať 300 ml šľahačkovej smotany, ja som použil 40. Odskúšané, že tá zhustne vždycky. A na záver si dáme vyšľahať bielka. Ten som použil 4. Pridáme štipku soli a pol lyžičky práškového cukru. Do tých rozšľahaných žltkov pridáme mascarpone a metlou ho tam zapracujeme. Treba to robiť pomaly a s citom, aby sa to nezrazilo. Následne do toho po častiach zašľaháme tú vyšľahanú smotanu. A vo finále tam na 2 fázy pridáme ešte ten vyšľahaný sneh. To, že je dobre vyšľahaný, poznáš veľmi jednoduchou metódou. Zdvihneš to takto nad hlavu a keď ti na ňu nespadne, tak je to vyšľahané dobre. Vidíš, tento sa ani nehne. Mám tu urobené 2 presa, do ktorých som pridal frťaná amareta a začal som v ňom kúpať piškoty. Keď máš kruhovú formu ako ja, tak aspoň vieš, ako tam tieto podlhovasté piškoty uložiť. Dáme jednu vrstvu krému, ktorý roztiahneme takto nejako do strán. A na túto vrstvu uložíme ďalšiu vrstvu piškot. Približne rovnakým spôsobom ako tú prvú vrstvu. No a na druhú vrstvu piškot použijeme ten zvyšok krému a nejako sa to snažíme uhladiť. Jedno je jasné, so mňa murár ani cukrár nebude. Nabereme na tanier a poprášime holandským kakaom tesne pred servírovaním, aby nezvlhlo. Vo finále všetkým prajem dobrú chuť a vidíme sa na budúce.